Nie. Je tu opäť tréner Marek s vami, dneska s mojou Toskanou, polovičkou drahou. Boli sme na túre, tak sme sa rozhodli, že z tohto krásneho prostredia sa trošku porozhybujeme po včerajšku. Dobre, takže urobíme si v zásade iba 4 cvičenia. Prvé cvičenie bude klasický deadbug na chrbte. Dobre. Druhé cvičenie bude shake me set, to sme už robili. Tretie cvičenie budeme naťahovať predné stehná. A štvrté cvičenie bude Greatest Wall Stretch. Nemáme stenu. Ale to nie je Wall Stretch, to je Greatest World Stretch. Aha, world. Dobre, takže takto spravíme, toto už nejako zostrihame. Môj EA agent, dúfam, že to trafíš dobre. Ježiš, to je horúce. Ježiš, to je strašne horúce. Takže, dobre, poďme na ten deadbug. Ja najprv ukážem cvik a potom ho pojeme spoločne. Dobre? Takže prvý cvik. Láhnem si, tlačím si do kríža. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Dobre? To je prvý cvik. Ma nenapadlo vlastne, že šiltovku som mal najprv dozadu a potom zrazu dopredu. Hej, tak poďme. 10. Dobre? A poďme. Nádych. Výdych. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Druhá. Raz. 2. 3. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Dobrý, teraz dáme druhý shake me set. Takže si nastavíme nohy cca do takýchto uhlov, 90 stupňov. A teraz dôležité, aby sme neboli tu na vypadnutí v strane, iba si chytím rebra. Teraz to je pekne vidno, aby bolo toto pekne v rovine. A teraz s nádychom idem dopredu, zatlačím do toho predného kolona trochu a s výdychom vrátim na priamy. Hlava nepadá dole, dobre? Nádych, výdych. Je to iba mobilizácia, poďme. Nádych, výdych, 3. 4, stále si kontrolujem stred tela. 5. 6. Chceme sedať si svaly na tej ľavej nohe. V našom prípade. 7. 8. Stále dostatočná opora v ľavej ruke. 9. 10. Dobre. Tak si vymeníme. Na mieste mi ostaneme, nech to vypadá pekne. Tak. Od trávy, nevadí, sa ruka do strany, tak, do pravej teraz chytím rebra, vytiahnem a idem s nádychom. 2. 3. 4. Nádych dopredu, výdych dozadu, 5. 6. 7, 8, 9, 10. Dobre, teraz poďme na tretie cvičenie. Dáme sa tu oproti sebe. Špičkami sa takto zapriem do zeme. Keď sa to nedá, tak si položím dole takto narty. Dobre, teraz budem chcieť cez tie špičky. A ideme, že ruky dozadu. Tak, a pekne s výdychom sa budeme snažiť iba stlačiť zadok, sedacie svaly. Chyba je, keď dávam hore takto celý chrbát. Momentálne nám ide iba o tú aktivitu sedacích svalov. Takže 10 krát ideme nádych a s výdychom. Raz. 2. 3. 4. 5, toto cvičenie výborne pouvoľňuje.
6 predné stehna, 7, ktoré dostali veľmi zabrať, 8 dole kopcov na 9 turistike a posledný 10, ešte posledný chvíľku podržím hore. Výborné. Posledné cvičenie z tejto sekvencie je Greatest World Stretch, ja ho najprv ukážem, aj tu na Toskanka nech vidí. Takže v zásade dáme sa do takejto pozície. Dobre, to je úplne taká klasika. A teraz môžeme to spraviť v takej sekvencii, že najprv pôjdeme 10 krát dozadu a vtedy sa bude snažiť napriamo. Poď so mňou, jednu druhú stranu. A potom ho trošku ešte doladíme. A ideme, poďme dozadu. Nádych, dopredu, výdych. Keď sa vydýchnem, pozriem sa dopredu, hrudník hore, hej? A idem. Nádych, výdych. Nádych, výdych, pozriem trošku. A idem. Nádych, výdych, pozriem trošku hore, kúk. Ideme už na 6. 7, 8, 10, super, dobre, dajme druhú stranu, druhá noha, šup. Tak, ruky dole, dobre, a idem. A teraz sa snažím čo najviac dostať. Každý máme svoj rozsah, u každého to môže vypadať trošku iné. Tlačím. Ešte jeden. 10, super, dobre. Tento cvik je vlastne taký 2 v 1. Teda vrátime nohu predošlu. Ako bola. Tak. A teraz zdvihneme zadné koleno tesne nad zem a ideme. Nádych. Výdych hore. Nádych. Výdych hore. Nádych. Výdych hore. A ideme. 4. 5, 6, 7, poď, zastav hore, poď, 8, to bude dobrý tam. Tak, 9, ešte jeden, 10, výborne, vymeníme strany. Tak zapotíme trošku, čo? Na záver, vymeníme nohy, tak, ruky na zem, výborne, koleno tesne nad zem. A ideme. Raz. 2. 3. 4. Keď dáš lakeť k pete, máš veľmi dobrú mobilitu. 5. 6. 7. 8, pardon, pomalšie. 9. Precvičovačka posledná. 10. Výborne. No čo povieš? Rozhodný ako pravý. No. Práve bedro. No to možno zistíte aj vy. Takže treba tomu dbať, dávať pozornosť na to. Teda treba na to dbať a mať na to zameranú svoju pozornosť. Každopádne toto cvičenie bolo veľmi jednoduché. Zamerané na chrbát, na stred tela, na mobilitu bedier. Veľmi rýchle, efektívne, neviem koľko to trvalo, nejakých hádam 10-15 minút max po turistike alebo po nejakých takýchto aktivitách. Výborné, ale takisto to môže byť ako aj dobrá rozcvička predtým, ako idete cvičiť v posilke alebo robiť nejaký šport. Takže keď sa vám páči tento obsah, dajte nám like, subscribe, zazdieľajte, zacvičte si a napíšte nám, že ako sa vám to páčilo a čo by ste chceli vidieť ďalej, aby sme natočili, čiže nejaké tréningy alebo nejakú edukáciu. Toskana a ja vás zdravíme. Pa. Ako sa ti dneska cvičilo? Dobre, len som ti nestíhala.
a nevedela som, čo ideme cvičiť vlastne. No, Hlavne. Takže asi ako vždy by som povedala. dobre, super. Ale toto prostredie, to je nádhera. Ale popravde ani ja som moc nevedel, že čo vlastne budeme cvičiť. Ale zo dlhoročných skúseností ma to napadlo v tú správnu chvíľu.